Milí diváci, rok 2023 sa síce skončil, ale naša školská televízia nekončí ani zďaleka. Prajeme vám, aby ste si zo starého roka zapamätali všetky krásne zážitky a skúsenosti a ich atmosféru preniesli aj do nasledujúcich mesiacov. A čo si my prenesieme z uplynulého roka do vysielania školskej televízie? Určite poďakovanie za to, že sme sa zaradili medzi školy s dobrým srdcom, ktorým sa podarilo potešiť 10 000 seniorov po celom Slovensku. Stali sme sa malou, ale dôležitou súčasťou tejto zbierky v roku 2023. Zároveň sme ponúkli aj konkrétnu pomoc rodinám našim spolužiakom. Už po 10. krát rodičovského združenia v spolupráci s našou školou zorganizoval charitatívnu zbierku Deti deťom. V predvianočnom období sme zbierali trvanlivé potraviny, ovocie, hračky aj oblečenie. Tento rok sme obdarovali 22 rodín, ktorým sme pomohli spríjemniť Vianočné sviatky. Chceme sa poďakovať všetkým darcom, deťom aj sponzorom, ktorí do zbierky prispeli. Po prvýkrát sa naša škola v spolupráci s miestnou organizáciou Matice slovenskej zapojila do krásnej akcie pod názvom Vianočné trhy. Konali sa každú adventnú nedeľu pred mestským úradom. Veľké poďakovanie patrí deťom, rodičom a všetkým dobrým ľuďom, ktorí nám darovali svoje výrobky na predaj. Výťažok z predaja sa použije na financovanie vedomostných, umeleckých a športových akcií pre žiakov našej školy. Kreativitu nemôžete vyčerpať. Čím viac ju používate, tým viac jej máte. Na našej škole sa udomácnila pekná tradícia. V predvianočnom období žiaci medzi sebou súťažia vo vianočnom aranžovaní. Najkrajšie práce z tried putujú do školského kola, odkiaľ je zabezpečený postup do okresného kola. Súťaž organizujeme v spolupráci so základnou organizáciou Slovenského zväzu záhradkárov v Nesvadoch. V školskom kole uspeli a do okresného kola postúpili nasledovní žiaci. Na prvom mieste Damian Seleš, na druhom mieste s rovnakým počtom bodov Natália Kolodzejová, Hanka Hajtmanová a Teo Kováč. Z okresného kola súťaže si všetci odniesli hodnotné vecné ceny. Riaditeľstvo Strednej priemyselnej školy v Stavebnej Urbanove a nezisková organizácia staviteľa zorganizovali 11. ročník kresliackej súťaže Máš talent? Súťažil sa v 2 kategóriách, ktoré overovali nadanie a kreativitu účastníkov. Bola to kresba stavebného objektu podľa modelu voľnou rukou, ľubovoľnou technikou a návrh čelného pohľadu rodinného domu grafickým programom Skicár. Srdečne blahoželáme Sofii Jakubáčovej a Marekovi Kurucovi za vzornú reprezentáciu. V decembri naši deviatáci a osmáci navštívili Bratislavu. Ich cieľom neboli vianočné trhy ani nákupné strediská. Zavítali na exkurziu do Národnej rady Slovenskej republiky. Počas exkurzie sa im venovala doktorka Luisa Kytlerová z odboru komunikácie s médiami a verejnosťou. V podvečer navštívili aj historické mesto Trnavu. Koncom decembra sa v škole odmeňovalo. Žiaci dostávali darčekové poukážky za jesenné zberové aktivity. Zbierali sa umelohmotné vrchnáčeky, elektroodpad a použitý kuchynský olej. Zároveň sa hodnotila najkrajšia vianočná výzdoba triedy. Na prvom stupni sa zo sladkej odmeny tešili žiaci obidvoch 3. ročníkov
a na 2. stupni my 7A. Starším žiakom prišli vhod aj žolíky za pomoc v škole. Učíme sa angličtinu. Chceme ju ovládať čo najlepšie, slovom i písmom. Niektorým žiakom sa v danej oblasti darí výnimočne dobre. Svoje sily si zmerali počas školského kola olympiády v anglickom jazyku. Postup do okresného kola si v kategórii 1A vybojovala Nikol Kurucová zo 6A a v kategórii 1B Sofia Jakubáčová. Z 9A naše dievčatá sa v konkurencii 26 škôl okresu Komárno nestratili a obe boli úspešnými riešiteľkami olympiády. Sofia Jakubáčová sa umiestnila na skvelom 3. mieste. Dievčatám srdečne blahoželáme a ďakujeme za úspešnú reprezentáciu školy. Pri olympiádach ešte chvíľu pobudneme. Minulý týždeň, 19. januára, sa riešili úlohy školského kola geografickej olympiády. Žiaci boli rozdelení do 3 kategórií. 5. ročník, 6. a 7. ročník, 8. a 9. ročník. Olympiáda sa riešila online formou. Z každej kategórie postupujú prví 3 úspešní žiaci do okresného kola, ktoré sa uskutoční 12. marca v Komárne. A spomenieme aj olympiádu z matematiky. Naši piataci už majú za sebou domáce kolo. Ostatné triedy to ešte len čaká, z ktorého víťazne vyšli 2 žiaci, Elizabeth Bednárová a Amiel Kelemen. V súčasnosti sa pripravujú na okresné kolo, ktoré sa uskutoční v najbližších dňoch. Budeme im držať palce, nech im to dobre a presne myslí. A budeme držať palce aj všetkým našim spolužiakom. Nech majú na pôročnom vysvedčení čo najlepšie známky. Máme za sebou prvý polčas školského roka aj obnoveného vysielania školskej televízie. Zostaňte s nami aj počas nasledujúcich mesiacov. Budeme sa na vás tešiť.